Tiše, slyšíte? Někdo tam je? Mojzo. On je baran, nepriateľ. Mali by sme mu niečo vyviesť. Ale nezačínajte zase. Kam išiel? Tam ich je plno. Pán farár, vy máte také šťastie. Treba mať len otvorené oči, Lojsko. Super nápad. A ako sa Lojzo tvári? Ide mu helfnúť. Čo pieš? Musím uznať, že je to fakt smiešné. Paráda, ten malý je fakt borec. Lojzo, je z toho úplne mimo. Inak vy máte pekný zmysel pre humor, pán farár. Akože fakt sranda. O čom to hovoríš? No, presúvate mi ten košík, aby som si myslel, že mi šíbe. Lojzo, nezjedol si ty náhodou nejaký divný hríb? Niektoré druhy spôsobujú halucinácie.